Ako vnímaš ty súpera, pretože ja viem, že tvoj súper je jedna veľká neznáma, keďže on ešte nemal žiadny profesionálny zápas. Verím tomu, že ho nepodceňuješ. Ako to celé ty vnímaš? Čo, ja nepodceňujem, nikdy som v živote nikdy nikoho nepodceňoval. A to, čo hovoríš, že je to veľká neznáma, to sú tí najhorší fajteri, lebo nevieš, čo od nich máš čakať. Keď už máš niekoho, že proste je to zápasník, tak vieš, aj na tie údery si pripravený, aj na tie veci, ale... Ale proste ja sa v tom vidím, v tomto športe proste, mám rád tie prestrelky, mám rád to a proste asi to má byť tak, že mám tu byť a mám to vyhrať, takže ja verím, že to vyhrám a nepodceňujem ho, ale ja hovorím stále, zožerete aj ten dáv trošku, proste, neviem, vieš, ak to je, chodíš po takýchto zápasoch, vieš, aké to je proste ísť na zápas, je to úplne iné, ja keď sa biješ vonku, lebo vonku ťa to nezožerie až takto, ale keď prídeš znú, tak aj tá psychika, aj všetko, ja neviem, ktorý zápasník povie, že to ho nezožiera vnútro, že ten stres, každý máme stres, lebo je to proste stres, je to stres. Ale ja aj klobúk dolu pred ním, že ide na to, ale ja si idem po výhru, takže... Patrik, môžem sa spýtať, ak to bude víťazné, mohli by sme si ťa potom odchytiť a spravili by sme ešte taký víťazný rozhovor, lebo máme ešte nejaké otázočky na teba. Cyril, v prvom rade by som ti chcel pogratulovať dnešnému zápasu a chcel by som sa ťa začať takou klasickou otázkou, že ako si zatiaľ užívaš tento večer? Užívam si ho super, je to paráda, vyhral som zápas, škoda, že sa mi menil super, no mrzí ma to, že som musel byť nekompromisný k tomu, ktorého mi dali teraz. Je plná hala, ja som maximálne spokojný a je to úplná paráda. To som sa ťa chcel opýtať, že ako ja mám možnosť vidieť, ak som sledoval predtým, podľa mňa toto je zatiaľ najúspešnejšie Králi ulice, že? Jednotka, bolo cez 2000 ľudí, tu počítame nejakých 1800, 1900. Vyhlásil si, že už nebudeš teda na dlhé roky pokračovať tvojej kariére, ale je možné predsa len, že o pár rokov by si sa vrátil? Ja sa držím toho, že nikdy nehovor nikdy, neviem, knockoutuje mi niekto nejakého chalana z môjho tímu a nasere ma to a budem ho chcieť zbiť, no tak neviem. Alebo niekto príde a povie, že dám ti 30 000 a chod zápasiť, tak pôjdem, no. Ale také sa nestane, takže pochybujem, že niečo také sa udeje. Vieme, že najbližší Králi ulice, tam bude nejaké prekvapenie, ja myslím, niečo na štýl pyramídy, alebo niečo takéto, že vedel by sa nám to prezradiť, či zatiaľ ešte nechceš sa o to deliť? Ty si mi tu počúval za chrbtom, keď som rozprával. Ináč to nemáš skade vedieť, lebo sme to nikde nedávali. Počúval si ma, či ho za chrbtom. Dobre, nie, prezradím nič, chystáme veľa vecí a uvidíte všetko časom na našich sociálnych sieťach. Mega sme na to zvedaví a ďakujeme Cyrilovi za tento rozhovor a držíme palce. Ďakujem ti veľmi pekne, bola to pre mňa česť. Chcel by som sa ťa prvom rade spýtať, ako si zatiaľ užívaš večer a či ťa veľa zápasov prekvapilo, alebo v podstate si čakal, že to dopadne, ako to dopadne? Tak užívam si večer. Ja konečne v roli takého, jak by som povedal, štatistu, už netrenujem, nezápasím, takže si to užívam teraz, takže rozhodujem a snažím sa pomôcť Cyrilovi v jeho projekte, ktorý sa mi páči, nakoľko je to taký ten gentlemanský projekt, taká mix športu toho, tej ulice. A čo som čakal od tohto, no je to taká, ako hovorím, ulica, vidíme tu chalanov, ktorí prišli prvýkrát, vidíme tu ľudí, ktorí majú skúsenosti z nejakej ulice alebo z boxu, zo športu. Vieme, že teraz má Patrik Jevický zápas, akurát má záverečnú reč. On má 20 profesionálnych zápasov, zatiaľ čo jeho super vlastne, je to jeho premiéra. Čakal si, že to môže takto rýchlo dopadnúť, alebo veril si, že možno môže zamiešať kartami? Tak aj super, síce mal premiéru, ale boxuje v Zlatých Moravciach a trénera a sparingov chalanov má, čo sú boxeri a kvalitní boxeri. Takže niekedy tá neznáma je ozaj neznáma a nie je to niekedy na výhodu, je to nevýhoda, lebo keď si to človek pozrie napríklad na Tysona Furyho, že je nebezpečný boxer pre olympijských víťazov, porazil olympijských víťazov, lebo je neortodoxný, je iný. A toto mohlo byť takisto, ale chlapec sa pustil do prestrelky asi s niekým, kto má trošku väčšie skúsenosti, čož je presne v tom, aký by som išiel, ja neviem, šprintovať s nejakým atlétom. Ty si sa predtým venoval bojovým športom, vedel by si povedať, že konkrétne čomu pre našich divákov a kedy a ako? Tak ja som začínal až po vojne v podstate so súťažnými bojovými športami, predtým som sa venoval po revolúcii všetkému možnému, čo prišlo v televízii. Všetci to poznáme, tie Fandamovky a Doblungren a čo ja viem čo. Takže sme sa snažili, na vojne som mal výcvik nejaký a keď som sa vrátil, som to chcel vyskúšať. U nás tedy nebolo len box, judo, karate a to boli všetko také. Box bol, jak to poviem, taký ozaj profesionálny, tam mu zvolili vážni športovci, tak som karate ma až tak nebavilo, judo tiež, tak som tedy sa začínalo robiť kickbox, tak som bol jeden z takých tých prvých športovcov v tom kickboxe a tam som si našiel tú cestu, tam som si povedal po nejakých 2-3 rokoch, že chcem a vyhrám majstra sveta, tedy sa všetci smiali.
ja som za tým tvrdo šiel, pracoval som, tej u nás tréneri neboli, tak mi dosť pomohol potom asi po 3 rokoch, keď som začal aj boxovať, tak som boxoval s pánom Hlavačkom a s trénerom Bačkorom, tam som mal aj sparingy, tam som mal aj prvé zápasy, aj veci, od tých profesionálov som sa naučil veci a vlastne išiel som ďalej, vyhral som ten titul majstra sveta v boxe, v kickboxe, mal som pár zápasov aj v boxe, vyhral som nejaký majstrovstvá Slovenska v boxe a proste ako bojových športoch proste venoval som sa aj, schodil som s chlapcami od nás Nitry zápasy, ako, mňa to bavilo, takže som vlastne ako doplnkový športovec som robil všetko, čo sa dalo. Aká je tvoja presná výška, by the way, keby niekoho zaujímalo? 203 cm. Ja mám inak 172,3, takže... Keby bol záujem, čo sa týka z diváckého a internetového hľadiska o zápas rozhodcov v nejakej organizácii, boli by ste ochotní napríklad sa toho zúčastniť? Ja som šťastný otec rodiny dvoch detí, ktorým sa plne venujem. A taktiež, ja som bol ako profesionál vždy v tomto, naučil som sa pristupovať profesionálne k tomu. Už by som nemal čas na to, pripraviť sa na to a ja nepôjdem do niečo, čomu sa neviem venovať naplno. Takže pri svojich 52 rokov už je to na mňa také, že už sa venujem tomu, čo mám, venujem sa deťom, rád si zasparujem, rád si prídem zasparovať, ale tomuto človek by sa musel venovať, musel by sa tomu pripravať a ja už nemám kedy odísť od rodiny. Takže nie, to sú také veci, ktoré v mojej dobe by som sa pustil do hoci, čo mne to je bolo úplne jedno, ale teraz už je to také, že venujem sa už druhým ľuďom. Mňa by zaujímalo, či vás by sme niekedy ešte mohli vidieť v nejakej inej organizácii ako rozhodcu, pretože máte extrémne skúsenosti a vážne dobre rozhodujete, čo si myslia. To nie je na mne, to je na organizáciách. To znamená, že keď dostanem nejakú ponuku, zaujímavú ponuku, určite sa rád zúčastním. Mám to rád, robil som to celý život, takže úplne bez problémov. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, bola to pre mňa veľká česť. Takže ahojte, ako sme slúbili, je tu pozápasový exkluzívny rozhovor s Patrikom Jevickým, ktorý zápas ukončil exkluzívne rýchlo. Patrik, prvom rade ti gratulujem a Zemblma, či si čakal, že to takto dopadne? Vieš čo, nečakal som, že takto to dopadne, akože hovorím od srdca, hovorím pravdu, nečakal som, ale vedel som, že idem si po knockout, tak jak sme sa bavili. Proste aj bolo to vidieť, aj tie zápasy, aj to. Trošku som sklamaný z jeho jedného kamaráta, povedal mi, že som ho nemal tam už, jak ležal byť, ale tam je od toho rozhodca, ja za to nemôžem, to je v zápale boja proste. A proste strašne sa teším, akože ja som sa rozplakal, lebo proste strašne po tých všetkých výhrach, jak mi rozprávajú ľudia, že už nie si zápasník, nevieš sa byť proste. Ja hovorím, furt som zápasník a furt patrí medzi tú slovenskú elitu. Že ty sa nevieš byť, čak ty máš jedný z najatraktívnejších zápasov. Nie, to mi takto povedia ľudia, napríklad keď ma stretnú takýto mladý, že a čo ty máš prehraných koľko a nevieš sa byť. Ja to hovorím, chlapci, ale choďte si to vyskúšať. Ja nehovorím, že som zabiják alebo niečo. Ale si zabiják. Ale proste mám tú pokoru, ktorá ma naučila. A teším sa strašne z týchto vecí a mali by aj ostatní ľudia, nielen, ale aj tá mladá komunita pochopiť, že proste fighteri sú nezlí ľudia. Toto je naša robota, preto si tu chodíme, preto to robíme, preto lebo nás to baví. Ja nie teraz, nie že pojem teraz do mesta vonku a budem vybíjať ľudí.